V jednom meste bolo stádo oviec, ktoré potrebovalo pastiera. Prišli dvaja. Jeden sa tváril ako pastier, ale jeho úmysly boli sebecké. Chcel len ovce využiť pre vlastný zisk. Druhý bol skutočný pastier, ktorý miloval ovce a staral sa o ne zo srdca. Falošný pastier dával ovciam len prázdne slova. Ideme na pastu, ale viedol ich na skalnatá nebezpečné miesta. Ovce boli vystrašené a hladné. Pravý pastier prišiel neskôr, hľadel na stádo a povedal: Ja som dobrý pastier. Moje ovce poznajú môj hlas a ovce ho nasledovali. Našli bezpečné pastviny a vodu a boli pokojné a šťastné. Biblické poučenie. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier dáva svoj život za ovce. Falošní vodcovia a učitelia môžu zviesť a ublížiť, ale Boh je vždy pravý pastier. Rozpoznaj pravý hlas Pána a ver mu, aj keď okolo sú falošní pastieri. Nehľadaj ľudské vedenie, ktoré je sebecké. Hľadaj Boha, ktorý ťa vedie bezpečne.